To nechceš. Kámo, ako ja som čakal, že to tam volačo stane, ale až takéto brutálne volačo. Dobre, môže byť. Jurský park? Á, to bolo slabé toto. Dobre, ale slabé. Takže ak sa ti videjko páčilo, lajkuj, zdieľaj, odoberaj. A keď tu bude 100 lajkov na tomto videu, sérii Za toto pôjdem do pekla, budeme pokračovať. Či díky, že si sledoval. Čus!